Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová, vítajte. Dnes sa budem s mojou dnešnou hostkou, pani doktorkou Viktoriou Čabanovou, rozprávať na takú tému, ktorú nemáme veľmi počas vlahých letných večerov veľmi radi. Obzvlášť, keď tak oddychujeme, relaxujeme, rozímame a zrazu počujeme, že nám okolo ucha niečo vzúči. Áno, budem sa rozprávať o komároch, lebo predstavte si, pani doktorka Viktoria Čabanová, ktorá je z Virologického ústavu Slovenskej akadémie vied, by nám o komároch vedela povedať aj, čo to dobré a zaujímavé. Ona v nich totižto našla nejaké to svoje vedecké záľubenie. Dobrý deň, vítajte, že ste pri... Dobrý deň, ďakujem. Ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas. Čím sa vlastne zaoberáte a prečo zrovna komár? Ja som sa vlastne začala zaoberať parazitmi, ktoré tieto komáre prenášajú a tak som sa postupne dostala aj k týmto komárom, lebo keď skúšate, teda skúmate túto tému, tak je veľmi dôležité vedieť aj o tom vektorovi, teda v tomto prípade o tom komárovi, komárovi. o jeho biológii, ako on žije, čo preferuje a nakoniec zistíte, že ten jeho život je taký rozmanitý. A aby ste pochopili, že kde sa ten parazit prenáša, prečo na takéhoto hostiteľa, prečo v týchto podmienkach. Musíte vedieť o tých komárov viacej. A vlastne takto som sa dostala ku komárom a dnes sa venujem hlavne komármi prenášaným vírusom. Mm -hmm. No. Uh, Komáre teda uh, sú nebezpečné, lebo prenášajú nejaké, nejaké vírusy. Hej, to, toto ja berem z môjho pohľadu, že to nie je dobrá vec, ale majú komáre aj niečo pozitívne, okrem toho, že nás teda nakazia a my sme potom pozitívni. Áno, komár je považovaný za najnebezpečnejšie zvieratko na svete. Ozaj? Áno, ale to je také malé. Áno, že zabíja viacej ľudí, ako, teda tie ochorenie, ktoré prenáša, ale práve preto je považovaný za najnebezpečnejšie zviera na svete. A teda má väčšinou veľmi negatívny ohlas, ale určite si plní aj svoju úlohu v prírode. Je Napríklad samos... je potravinou pre niekoho. Je presne potravinou pre, pre veľa živočíchov, či už ja v tom larválnom štádiu. Áno ale aj tie dospelé samičky napríklad pre netopiere, pre obojživelníky um, určite má svoju veľkú úlohu. No, ja mám pocit, keď sedím v lete niekde tak vonku a fakt, že oddychujem, že práve v tom priestore, kde ja som, je to semenište komárov, že ich je tam strašne veľa. Kde všade môžeme nájsť na Slovensku komáre? Sú napríklad aj niekde, ja neviem, v tých našich chladnejších lokalitách? Áno, komáre vlastne sú rozšírené na celom Slovensku a dokonca sú aj početné, aj napríklad v Tatrách. A tým, že sa teda aj otepluje, tak vlastne sú tam početnejšie, aj tá ich sezóna je dlhšia, teda to, to znamená, že tá aktivita, že napríklad sme ich v Tatrách mohli vidieť iba tak napríklad v auguste a v septembri. A teraz, mm, kedy mali najlepšie podmienky, hej? Áno a teraz tým, že vlastne sa nám tá klíma mení, tak môžu byť aktivnejšie oveľa dlhšie. Takže komáre sú rozšírené na celom Slovensku a teda aj na celom svete. Je ich dokonca 3500 druhov, takže... 3000, dobre, a na, Slovensku ich je koľko asi? Vyše 60. 60, akože takto keby sme si dali, že čo komár to iný, tak 60 ich máme takto v rade, hej? Áno. Fúha, už ste spomínali, že, že sezóna komárov. Dá sa povedať, že máme nejakú štandardnú sezónu komárov? Odkedy, dokedy? Asi. Áno, tá hlavná ich aktivita o, začína v apríli a končí v októbri. Samozrejme, je to aj špecifické od druhu, alebo teda o, toho typu komára, lebo my ich tak triedime o, na domové komáre, zaplavové komáre. Áno, zaplavové komáre to sú tie, keď je zaplavené nejaké územie, Zatlanie za, za, tam, poviem to tak hlúpo, Bačorina. Je to tam veľmi mi dobré prostredie na to, aby tam boli a keď odídu, tak už, už sa roja, hej. Áno, to sú tie, ktoré vás najviac štípu, takže Aha, dobre. tie všet, všetci poznáme a domové sú práve tie, ktoré sa častokrát množia v rôznych súdoch, v záhradách, v rôznych bareloch, kde si držíme vodu na polievanie. Čiže my si ich veľakrát sami chováme. <laughs> takže to sú vlastne domové komáre. A tieto domové komáre sú vlastne zaujímavé aj tým, že prezimovávajú ako dospelce. To ako znamená. dospelý jedinec, hej? Ako dospelý jedinec. Ano. A vlastne oni chodia prezimovávať do chladnejších častí našich domov alebo rôznych Niekde khol, do nie? pivnice napríklad? Presne, presne áno. A oni tam hibernujú. A čo ano. je také zaujímavé, že hneď ako sa oteplí, tak začnú byť aktívne. A to sú tie také prvé komáre, čo vás vnútri začnú štípať ani neviete, skáď, prišli. Tak teraz už budem vedieť, skiaľ prišli, lebo je to také zaujímavé. Uh, áno, stáva sa, že pozorujete komára niekde a ani nepršalo ani nič. To je len vlastne príroda ho už zobudila, dala mu povel, že môže vyletieť. Áno, áno. Hneď ako sa začne teda oteplovať, tak on, on sa vlastne nachystá a začne byť pekne aktívny a pripravený na novú sezónu. No, so. Má nejakú teplotu, pri ktorej už je, že v štartovacích blokoch a už čaká. Určite je to závislý, závislé od druhu, ale väčšina týchto druhov má takú optimálnu teplotu 25C. Teplota vzduchu teraz. Teplota hej. vzduchu. 25C. Dobre. Už ste hovorili, že ich máme na Slovensku 60. Hej. Je nejaký, neviem či to správne poviem, či typ alebo druh komára, ktorý u nás e, prevažuje? Uh, Vyslovene to záleží asi od sezóny a vlastne aj od toho, čo sa deje. Napríklad, uh -huh. keď sú tie spomínané záplavy, tak vtedy masovo pre, prevažujú tie záplavové druhy komárov. Uh, napríklad, keď sme robili taký monitoring, tak uh, vyše vlastne z toho odchytu, vyše 98% boli záplavové druhy. Oni Záplavé sa, druhé, Áno, oni sa tak masovo liahnu, ale oni žijú iba dva mesiace. A tie naše domové komáre, oni sa nevedia tak masovo premnožiť. Uh -huh. Ale Žijú si vlastne pekne celú sezónu, keď majú podmienky a my im tie podmienky práve na tých záhradách pekne bytvarom, stabilne hej. držíme. To znamená, že taký náš domáci komár, ak to tak môžem povedať, čo si doma niekde v vozovkách vychováme, on prežije od, od toho apríla až do októbra? Až do októbra a vlastne prezimuje. Potom zase hibernuje, hej? Čiže niektoré druhy až niekoľko rokov vedia takto s nami žiť. Takže máme domáce zvieratko. Komára. Mm -hmm. No dobra, Vrátim sa k tomu, že ste hovorili, že sa dá stretnúť komár už aj niekde vo Vysokých Tatrách. Hej. Tam asi tiež, tiež už to bude tá sezóna komárov dlhšie trvať. Nie len treba ten, ten august. Ale čo tak komáre, ktoré nie sú naše a nejako sem zablúdili, alebo sme si ich doviezli, majú aj oni šancu prežiť slovenské počasie. Áno, to je skvelá otázka. My ich voláme práve tie invázne komáre. To sú tie komáre, ktoré tu nie sú pôvodné. O, väčšina týchto druhov pochádza z Ázie a vlastne o, predtým v minulosti u nás nevedeli prezimovať, o, pretože oni zimujú vo forme vajíčok. O, Aha, inak, to je, inak, inak onášli, áno. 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 A teda tá teplota nemôže klesnúť pod nejakých, priemerná teplota v zime nemôže klesnúť pod nejakých -5 stupňov Celzia. No ale tak to zase... By, keď sa tak na to pozriem z pohľadu klimatologa, tak oni by v podstate veľmi pokojne a pohodlne prežili na Podunajskej nížine alebo aj na východoslovenskej nížine. A presne tak je to, že vlastne tieto komáre už u nás vedia prezimovať. Tie podmienky sú teda pre nich vhodné a sú rôzne predikčné modely, kde teda využívajú veci rôzne zmeny teploty a modelujú, čo sa stane v budúcnosti, a teda aj rôzne tieto územia, kde no, sa teda či to chcem vedieť, ale opýtam sa. <laughs> Že, že či je šanca, že u nás teda. Pardon, som vás prerušila. No. Uh, áno, a teda vlastne zistili, že ak sa tam ten komár dostane, či je schopný prezi prezimovať. A teda u nás zistili, že áno, a dokonca nie je to iba výsledok nejakých modelov, ale v okolitých krajinách, ako je Rakúsko, Maďarsko, aj Česko, tak vlastne už majú stabilné populácie, ktoré tam pekne zimujú ktorí sa tam vlastne vyliahli, hej, a už to tam majú celé. Áno. áno pri lokálnej populácii to znamená to, že vlastne tie komáre sa tam množia a vlastne tie vajíčka prezimujú do ďalšej sezóny a je to teda tá ich ďalšia populácia. Nie je to znova, donesen. znova donesená. hej. Takže áno. už je náš, hej, tak to sa dá povedať. Áno, už ako je náš, keby, ako keby, hej. Uh, to, to ma privádza k otázke, keď tu už majú vhodné podmienky na to, aby tu teda prežili, aby sa tu rozmnožili, aby teda prinesli ďalšie populácie, nemôžu vytlačiť tie naše komáre? Áno, práve to invázne, alebo to slovíčko, ten termín, invázny druh, znamená, že ten druh by mal vytláčať nejakú našu pôvodnú populáciu alebo nejaký druh, ktorý je pôvodný u nás. A práve komáre sa pre odbornú verejnosť rozdeľujú na také, že zavlečené druhy. Uh -huh. to voláme napríklad Edes japonicus, to je uh -huh. taký komár, ktorý sme už, toho sme tiež už našli na Slovensku, uh -huh. ale u neho nebolo preukázané, že vlastne vytláča tie naše pôvodné tie naše druhy. Pôvodné, áno. Ale práve tento azijský tigrovaný komár bolo preukázané, že vytláča naše pôvodné druhy až o vyše 70%. Takže vlastne lik ak som to správne pochopila, likviduje tie naše pôvodné a rozširuje si teritorium na, na jeho účet, hej? Áno, presne tak. No keď hovoríte, že, že komár tigrovaný, on je fakt tigrovaný, alebo to sme si z latinčiny zobrali? Vlastne ten názov vznikol preto, že má prúšky na nohách, také biele prúšky. takže stucne <túrť> Áno, takže tam to vzniklo. Je no. teda úplne čierny, to je dôležité spomenúť, lebo aj naše bežné druhy majú prúšky, ale sú to väčšinou hnedé a tie prúšky sú tak jemne dožltá. Ale tento komár je úplne čisto čierny a tie prúšky sú snehovo biele biele. Takže z toho vzniklo tigrovaný komár. Tigrovaný komár. Kde na Slovensku sa môžeme s týmto prišielcom stretnúť? Prvýkrát bol zaznamenaný v Košiciach už v roku 2012 práve pri letisku. Mm. Mm prišiel s niečím, s nejakým tovarom. Z Áno, dobiezol sa čierny pasažier. Sa, no? Ale bolo nájdených iba pár samičiek a opakovaný monitoring na tom území nepotvrdil, že by sa tam ustálil. To znamená, že už tam nebola práve vytvorená táto lokálna populácia. A vlastne minulý rok sa nám podarilo nájsť tohto komára aj v Bratislave. Uh, a teda, tento rok vlastne pracujeme na tom, aby sme zistili, že či sa tá lokálna populácia vytvorila, vytvorila. Čiže, uh -huh. či vedel prezimovať aj v Bratislave. Ako prebieha také hľadanie populácie komára? Uh, sú ako keby dve možnosti. Uh, jedna tá varianta je zameraná na to, že chytáme dospelé komáre pomocou CO2 pasci. Aha, Dobre. A vlastne no. tam ich pochytáme a určujeme vlastne každého jedného komára, že či je to teda invazný druh alebo nejaký iný druh. A druhá možnosť je uh, využitie tzv. ovitrepov. To sú vlastne nádobky, uh, vyzerá to ako obyčajný tmavý plastový kvetináč, ktorý je naplnený vodou. A vlastne toto sa používa práve preto, že v tých pôvodných krajinách, ako v tej ano. Ázii, oni kladú vajíčka do dutín stromov. Uhum. A vlastne táto nádobka ako keby im to veľmi napodobňuje. Čiže je to vlastne vyslovene plastovaná dobka naplnená vodou, dá sa tam palička, ano. vlastne drevená, používame špachtle, ako má aj ako, doktor. Ano, doktor hej. A vlastne samičky na tieto špachtle kladú vajíčka. Zistilo sa, že v prípade, keď nie je nejako ešte rozšírený alebo nie je až tak početný, práve táto metodika s týmito kvetinačmi je veľmi úspešná a nám sa práve touto metodikou podarilo nájsť napríklad aj toho invázneho. Japonského, japonského komára. komára hej. Keď si tak porovnáme, že ja budem hovoriť, že naše a cudzie. Hej. Naše komáre a cudzie komáre. Hej. Ktoré z týchto komárov sú nebezpečnejšie? Rozhodne tie cudzie. Alebo no, tak akože ale prišli, nie sme, nie sme na to zvyknutí, keď nás poštípu a podobne. Hej. Áno, avšak tam vlastne tú hlavnú rolu zohráva aj to, že to, že sú invázne, znamená jednak, že vytlačajú tie naše pôvodné druhy, ale vedia sa teda aj veľmi dobre množiť, veľmi rýchlo, vedia sa aj rýchlo ako keby premnožiť. Mm -hmm. Obsadzujú územie. Obsadzujú územie a veľmi rýchlo sa šíria a ťažko sa s nimi bojuje. To je teda hlavný problém, že raz, ak sa dostanú do krajiny a teda podarí sa im ustáliť, teda prezimovať, ano. potom už sa ich viac menej neviete zbaviť. Uh, no, takže to neznie veľmi optimisticky. <laughs> neznie to veľmi optimisticky, ale je teda veľmi dôležité uh, začať vlastne s tou likvidáciou tých komarov hneď ako ich nájdeme. Uh -huh. Čiže vlastne kým sa nestihnú uh, rozšíriť, tedy je veľmi dôležité, aby všetci, aj občania, lebo tam občania zohrávajú veľkú úlohu, uh, aby bojovali s tým, aby sa nemal kde množiť. Čiže vyslovene likvidovať tie liahniska okolo svojich obydlí, čo sú hociaké tegliky, smeti, vrchnáčiky, kvetináče s vodou. Akákoľvek vodná plocha je pre nich? Áno, úplne aj najmenšia, aj vrchnáčik od plastovej fľaše, vedia tam naklásť dokonca 200 lariev, čo naše bežné druhy toto nedokážu. Nejak Čiže veľa, ne? majú super schopnosti, áno. A teda vyslovene, napríklad vodu, ktorú si potrebujeme nechať, alebo teda že tam vieme bojovať tak, že si raz za týždeň vlastne vylejeme tú vodu. vodu. hej, dáme niečo. Áno, a, a teda samozrejme tie odpadky musíme likvidovať. My tým, že sa nestaráme o to prostredie a vyhadzujeme všetko uh -huh. krížom, krážom, tak vytvo vytvárame im práve množstvo liahnisk a takto Veľmi sa... Veľmi dobré podmienky na to, aby sa Áno, to množilo. presne tak. Predstavujem si to tak, že keď teda zistíte, že niekde je, je alebo ako, ako, tomu hovoríte, hej, tak potom nabehne asi dosť um, mohutná chémia, ktorá by toto všetko dala, dala, preč a uviedla to teda do nejakého, nechcem to že do pôvodného stavu, ale jednoducho, aby sa tie komáre nemnožili. Nie je niečo prírodzenejšie, nejaký prírodný prostriedok, okrem toho, aby som teda všetko vylievala, upratovala a podobne. A práve tá chémia sa väčšinou používa už na vyliahnuté tie komáre, uh -huh. čiže oni sa už vedia aj množiť, vedia nás aj štípať, vedia prenášať rôzne, uh -huh. rôzne patogény. Takže tam je najlepšie likvidovať rovno larvy a teda na to je najlepšie používať práve baktérie, poznáme ju už pod názvom BTI. Uh -huh. Teda je to enzym uh, extrahovaný z týchto baktérií a zabíja selektívne komáre. Len a, komáre, hej? Len komáre a vlastne ešte také čierne mušky, ktoré sa nazývajú simuli, ale tiež uh, škodia uh -huh. a nie sú ničím uh, takto bežne pre nás prospešné. Uh, takže toto je veľmi dôležité, že zabíjajte priamo tie larvy, lebo jednoducho už raz, keď sa komár vyliahne, veľmi ťažko sa... sa už uh -huh. hej? hej? Uh, Štípe inak tento invazívny komar ako tie naše domáce? Áno, je špecifický aj tým, že štípe práve cez deň, dokonca aj na priamom slnku. Takže to má možno poštípal ten cudzí, lebo mám teda celkom fest je to, je to dosť možné. <laughs> uh, napríklad aj v Taliansku tam je veľmi rozšírený. Uh, v Taliansku napríklad, keď idete do Benácka a idete na pláž, uh -huh. tak tam vás štípe na pláži celý deň, neužijete si to v plavkách vôbec. vôbec takže uh -huh. Týmto je špecificky vôbec mu, našim bežným druhom, oni nemajú radi priame slnko, jemu to vôbec nevadí. Uh -huh. uh, a štípe aj veľmi agresívne, opakovane, takže naozaj, ak sme si mysleli, že naše komáre... Sú je nepríjemné, tak, no. tak tento je bohužiaľ horší. A štípu uh, obi dva, teda aj, aj samček, aj samička, alebo, alebo štípe iba samička? Iba samička. Uh, vlastne samičky potrebujú krv na to, aby uh, mohli tvoriť si vajíčka uh -huh. uh, a samčekovia sa živia... A všeobecne väčšiny druhov komárov sa živia nektárom rastlín. Takže Ty sú také neškodné. Mm -hmm. <laughs> no a čo už, keď by ma štipla takáto samička, tohoto invazívneho komára? Čo mi to môže spôsobiť? No práve treba zdôrazniť, že nič sa nedeje, lebo poprvé nie každý komár je infekčný, dokonca uh -huh. aj v krajinách, kde majú napríklad aj ochorenie ako dengy. Samozrejme nie každé uštipnutie znamená, že, uh, pre naša, že má v sebe tento komár vírus. Ale je to, to ja neviem, keď má poštipne. Nevieme to, ale teda väčšinou je to uh, jeden z tisícov, teda aby uh -huh. sme vedeli, že teda nie teda každé to uštipnutie, alebo z tej uštipnutie znamená, Aže, že budeme ano. mať vírus. A teda... Uh, ono vlastne, čo sa týka reakcie na ten štípanec. Uh -huh. Táto reakcia je vlastne špecifická pre každého človeka. Takže každý reaguje inak. Každý hej? reaguje inač, pretože je to vlastne odpoveď nášho imunitného systému na slinu toho komára. Uh -huh. Čiže nejde ani o to, aký druh nás poštípe, skôr ide o to, ako my reagujeme na to. Ako my máme nastavený imunitný systém. Hej? Takže sa môže stať, že niekto, kto, je, kto má imunitný systém fakt, že veľmi kvalitný, tak akurát sa mu tam spraví ten štipanec a možno sa párkrát poškriabe a koniec. A niekto, kto má problémy zdravotné, možnože aj nejaké dlhodobé ochorenie chronické, môže reagovať tak, že mu to fakt môže spôsobiť vážny problém väčšinou môže byť tam aj nejaká forma alergickej reakcie pri tom štipanci. Väčšinou to znamená, že tá imunita vlastne je ako keby pre, preaktivovaná Áno, hej, hej, že a príliš bojuje chodere. proti Áno, tomu, proti, tomuto, pr proti tej slíne toho komára, alebo berie to, že je to niečo cudzie. A taktiež... Ak sa veľakrát spraví na tom štípanci nejaký opuch alebo je to začervenané, treba zúrazniť aj to, že tie komáre sú špinavé. Takže mm -hmm, to sebe... môže byť úplne reakcia na niečo iné Áno. nie na slinu toho komára. Áno, presne tak. Oni veľakrát majú na sebe baktérie, plesne, naozaj ó, všetko. Mm -hmm. A teda ako na náš štípu, môžu toto zaniesť do tej rany. Ešte ak my si to škrabeme, tak si tak. tú infekciu. A ešte si aj my niečo zanesieme. Áno, roznášame. Takže á, väčšinou je to spojené s tým. S, tým, aj s tými nejakými bočnými vecami, ktoré tam sú. Určite nejaké sekundárne infekcie. Si... Uh, začína dovolenková sezóna, kde sa ľudia rozlietajú alebo áno, rozlietajú po svete, kade, tade. Kde sú tie komáre pre nás, stredoeuropanov, také by som povedala, že kde si treba dať pozor? Nechcem hovno, rovno hovoriť, že najnebezpečnejšie, ale kde treba byť na pozore a treba sa nejakým spôsobom chrániť pred tým, aby si niečo na mňa sadlo a pichlo. Vyslovene záleží od dovolenkovej destinácie. My by sme si mali pozrieť, vždy, keď ideme cestovať, my by sme si mali pozrieť tú krajinu. No, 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 to, to robí? No. No. no dobra, ale my, poznám. Ale vy to robíte, vy to asi robíte. Dobre, tak, tak Chorvátsko. Predstavujem si, že Chorvátsko, že to je asi veľmi podobné nám, hej? Uh, áno, ale napríklad práve tento ibuzmázný komár, ten azijský tygrovaný, je tam veľmi rozšírený a taktiež majú asi aj väčšiu prevalenciu napríklad nášho západonílskeho vírusu. Uh, to znamená, že môžeme si tam aj takéto ochorenie doniesť, ale toto je vírus, ktorý teda cirkuluje aj u nás. Ale čo sa týka Európy, uh, tu momentálne vlastne také väčšie riziko hrozí práve pri návšteve Talianska, francúzska. Uh, práve tam... Tento invazný komár spôsobil to, že majú oveľa väčší náraz lokálne nadobudnutých dengi prípadov. Mm -hmm. To znamená, že sa šíri v rámci Francúzska, nie je to importovaná nákaza. Áno a vlastne aj Francúzsko teraz varuje pred tým, ako vlastne začína dovolenková sezóna mm -hmm. s tým, že už minulý rok mali ten nárast prípadov oveľa väčší mm -hmm. a teda aj sa chystá olimpiada, aby áno, teda áno, tamto teraz bude sa ľudia no. prichystali. Hej. A, a také grécké ostrovy? Samozrejme, aj tam hrozí nejaké riziko, ale nie zrovna momentálne, čo sa týka dengí, sú to znova západonilský vírus. to je... My to tak hovoríte, že západonilský vírus, to ako keby to, nechcem povedať, že som chytila angínu alebo čo, ale keby som si teraz možno taká hlupá otázka mala vybrať medzi jednou alebo druhou uh, chorobou, hej, tak... Uh, ako to povedať? A aby to... Čo si chcete vybrať? Áno, áno. áno, áno. Čo, čo človek s takou normálnou imunitou má väčšiu šancu zvládnuť? Bez toho, aby si niekde poležal v nemocnici a bral nejaké silné lieky a podobne. A treba... Z... Dôrazniť, a že možno aj prečo hovorím tak stále, že západodnilský vírus, ja ho už beriem, že on je náš, on tu už ano, cirkuluje. Tu, no, ci... Takže ano, to stále je. to beriem tak, že to už tu máme, takže čo nové nás čaká. čaká? Hej, no. uh, ale teda nie, že by bol menej nebezpečný, práve uh, tento vírus môže spôsobovať aj neuroinvasné infekcie, to sú meningitídy, encefalitídy. Akože napríklad aj zápal mozgových blánov. Áno, presne. Sú to vlastne ochorenia podobné uh, kliešteve. Čiže ten priebeh je veľmi podobný, ale treba zdôrazniť, že väčšina infekcií je bez príznakov. Zhruba 20% infikovaných má príznaky podobnej chrypke, ktoré za pár dní prejdú. Uh -huh. Čiže my ak nemáme nejaké imunitné ochorenie a tak ďalej nie sme nejako oslabení, alebo tam neprebieha áno. niečo na pozadí. Teraz ste ma nepotešili. No. Tak väčšinou vlastne sme bez príznakov, alebo proste pár dní na zbor. Akože náš organizmus by to mal zvládnuť. Áno, áno. A teda tie vážnejšie prípady, tie sa vyskytujú u zhruba vlastne tie neuroinvazné prípady sú zhruba u 1%. Takže nie je, to, nie je to nejaké vážne, ale napríklad rizikové skupiny sú práve starší ľudia, uh -huh. kde už tá imunita teda okay, až tak je, nefunguje. He, nefunguje. A pri uh, dengivíruse je to obdobné, ale počet práve tých možno infekcií, ktoré sa prejavia vážnejšie, je väčší. Uh -huh. Tam je to ale trošku komplikovanejšie práve z toho dôvodu, že existujú štyri ako keby varianty tohto vírusu. Uh -huh. A kdežto uh -huh. napríklad pri covide sme boli zvyknutí, že ak tie protilátky, ak už som prekonal to ochorenie, nás nejako chránia, tak tu naopak spôsobujú práve, že ešte horší priebeh. To znamená, že keď som mala nejaký prvý typ hej, Áno. a mám na to protilátky a a štípne má niečo, tak vlastne tie protilátky ešte podporia to, čo ten komár dal ako keby do tela a znásobí sa to, alebo teda zväčší Áno, sa ak to? som prekonal napríklad druhý variant a dostanem štvrtý variant, tak ten priebeh je oveľa horší. A tam bývajú proste potom už aj nejaké hemoragické ochorenia, to sú krvácania, a tak ďalej. No Hej. No a čo taká malária? Malária je veľký problém. Našťastie, ale v Európe je eradikovaná. Uh -huh. Samozrejme, máme aj pár lokálnych prípadov, uh -huh. ale najmä v okolí letísk. Letísk, áno, uh -huh. lebo tak tam prísadnú, teda zosadne sa hej, a, a vylepí. Privezíme si aj ano. tie infikované komáre, alebo ľudia sú tam infikovaní a tam sa to lokálne šíri. Ale čo sa týka Európy, tak momentálne malária nie je až také riziko. A samozrejme, ale treba byť na pozore. Lebo... No dobre, ale pardon, keď uh -huh. idem niekde na dovolenku, kde sa bežne nechodí a sú tam takéto, mh, takéto možnosti, v úvodzovkách možnosti si niečo doniesť odtiaľ alebo ochorieť, tak nie je výhodnejšie ísť a dať si, alebo si zobrať nejaké antimalárika, alebo dať si nejaké... Určite áno, ak ideme do krajiny, kde je malária, tak určite treba vlastne si zobrať antimalárika. A do krajín, kde vieme, že je vlastne ten denky napríklad veľmi početný, no, početný kde je to teda áno. Áno. tak uh, už sú dostupné tiež aj vakcíny voči dengi. Takže určite sa vieme voči veľa týmto ochoreniam, či už vírusovým, ale aj týmto parazitickým chrániť. Keď by ste si mali vybrať z nejakej destinácie, teraz kdekoľvek na svete, ale také tej letnej destinácie. Je nejaká destinácia, kde je to absolútne bez problémov? Teraz hovorím o komároch. Okomáro, no, momentálne môžeme rozprávať o nejakom, o nejakej, o nejakom severe Európy. No, a do, podobne, ale, ale neviem, no, že či sú toto dovolenkové destinácie. No, ja si myslím, že za chvíľku aj budú, nie, keď budeme mať my túto 36, tak schváť sa aj z niekde na sever Polska, to môže byť celkom príjemné. Ale určite treba uh, brať do úvahy to, že u nás tá situácia stále v Európe nie je taká vážna. Oh, to, že sa o tom informuje, je preto, aby sme to vedeli my, ale aj odborníci. Ale je to, je, je to správne, aby teda ľudia vedeli, Áno. že to niečo také môže byť. A aby aj lekári rátali s tým, že napríklad, aj keď niekto zo Slovenska ide na dovolenku do Talianska, vráti sa, má nejaké príznaky, tak aby ho napadlo, že môže to, môže to, byť, to byť toto a, a mám sa na to pripraviť. Čiže preto to, sa to informuje, preto to sa informuje aj o týchto ochoreniach, ale neznamená to, že teraz nemôžeme ísť na dovolenku. Samozrejme, len treba byť v strehu a prípadne, ano. keď ma boli hlava a mám nejaký problém, tak môže to byť toto. A preto hovorím, že vždy si treba pozrieť práve tú krajinu, kam cestujeme a odporúčania, lebo tie odporúčania naozaj sú o, veľmi potrebné. Tam presne vidíme, aké očkovanie potrebujeme, aké očkovanie nepotrebujeme, či potrebujeme antimalarika alebo nie. No, keď sa nechcem očkovať, tak uh, pamätám si z detstva také, že, uh, že ako sa chrániť proti komárom, že pilo sa pivo, alebo sa jedlo droždie, alebo sa človek vyslovene až, až veľmi nadopoval na B vitamínom. Má to reálny e, základ, alebo mám nete rukova a poviete, že no, to máte jedno. Robí sa viacero výskumov aj týmto smerom, ale tie dáta nikdy nie sú, alebo tie výsledky nejaké relevantné, že by sme vedeli povedať, že dobre teraz pite pivo, alebo, alebo dávajte si B vitamín. A práve ten komár väčšinou sa riadí napríklad tým, že ho láka CO2, čiže to je to, čo dýchujeme. Ten oxid uhličitý hey, Áno, no. čiže to je to hlavné lákadlo, to preto sa napríklad používa aj do tých pascí. Takže už len to, že dýcham, už toho komára vlastne láka, že a tuto niečo bude, ano. sem treba ísť. Ej. Ale neodporúčam prestať vydychovať. <laughs> akože to určite. Jasne, to sa to určite, to určite. A teda napríklad aj náš na pach, tam je skôr taká rôznorodosť, že niekoho pach ich láka viacej, niekoho menej. Tam sa nerobili výskumy, že, že či treba nejaká voňavka citrusová je lepšia ako voňavka kvetová, či, či nie? Áno, presne. Rôzne také sladké kvetinové vône. To ich, ich láka? To ich láka. Mm -hmm. Lebo aj tie samičky, treba povedať, že oni sa nacicajú tej krvi a potom vlastne už, keď sú tehotné a potrebujú iba výživu, tak tiež idú vlastne potrebujú tú cukrovú vodu alebo nektar. Mm -hmm. Čiže, ak im pripomíname tie kvietky, tak... Tak, tak. Môže aj. ich to viacej lákať. Hovorili ste, že o cukrovej vode. Ja som diabetička. Moja krv im nebude viac chutiť. Či to nedokážu zachytiť? Môže byť, že im bude viacej chutiť, ale uh, nemali by to vedieť takto uh, uh, vlastne zacítiť. Skôr možno, ak má niekto aj nejakú zmenu pachu tým, uh -huh. že napríklad aj rôznymi liekmi, liekmi sa to, to mení. Áno, hej, tak hej. toto môže alebo napríklad to vlastne um, presne, že nejaký antiperspirát, nejakú vôňu, že či ich to láka alebo skôr odpudzuje. No čo, čo sa im páči a čo nie. A vy, vy sa týmto celým zaoberáte... Vy sa zaoberáte komármi, ktoré nám teda, poviem to tak, otravujú život, otravujú letné večery. Vy to máte ako prácu, hej? A keď vidím, že ste takto oblečená, čo používate vy, aby na vás tie komáre nešli? Však vy teda, keď s nimi pracujete, tak asi sa s nejakým komárom aj stretáte. Ja to mám ako prácu aj hobby, takže... <laughs> mňa Aha, je to ale pravdepodobne robíte v tých oblekoch? Nie? A, nie. Nie, Práve, že nemôžeme robiť v tých oblekoch, lebo by sme sa uvarili uh -huh. a, a taktiež s tými repelentmi je to tiež tak dosť obmedzené, lebo nemôžeme napríklad pochytať pascu s nejakými repelentovými Aha. rukami, aby sme ich neodpudzovali, my Jasne. ich chceme lákať. Áno. Takže a, ja sa v bežnom živote tiež používam repelenty, ale teda nie nejak. Často nie v pracovnom. Hej. Nie v pracovnom a teda takto nejako extra to nepreháňam tiež aj s týmito radami. Ja som taká šťastná, že mňa majú síce radi, ale mám priateľa, za ktorým chodia viacej. Takže toto to sa... To je veľké a dobré odporúčanie. <s> Zaobstarať si niekoho, na koho pôjdu proste viacej. Komáre, hej. A to by ste dali ako účinná, účinnú radu pre nás, ktorí tie komáre obťažujú. Hej, nájsť si niekoho. Je to jedna či... forma, ale potom môžeme použiť štandardné teda metódy, ako je repelent. Samozrejme, niekto, kto má nejaké reakcie na dýtové repelenty, potom sú také repelenty s účinnou látkou IR. Mm -hmm. Tie sa používajú napríklad aj pre deti, ale majú tiež veľmi dobrú účinnosť, takže toto je alternatíva k dýtu. A potom napríklad aj také prirodzené eukalyptové oleje, citrusové oleje. Ten eukalyptus vychádza stále v tých štúdiách najlepšie. najlepšie? Mm -hmm. A klinčekový olej sa napríklad používa nielen ako repelent, ale dokonca zabíja aj larvy. Takže napríklad do nejakého kvetináča, kde máme tú vodu, nám tam stojí, tak vieme tam dať práve klinčekový olej ale. a ano. takto si sami zabijeme tie larvy. No. Počuli ste sami klinčekový olej, eukalyptus a čo ste ešte hovorili? Citrusové oleje. Citrusové a olej. Olej. Tak to sú rady, ako sa zbaviť nevítaných večerných návštevníkov na našich terasách alebo na našich priedomiach či balkónoch. O komároch som sa dnes rozprávala s mojou dnešnou hostkou, pani doktorkou Viktoriou Čabanovou zo Slovenskej akadémie vied. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem.